Pozdravujem vás, pozdravujem vás, milí diváci a diváčky, poslucháčky. Pozdravujem aj teba, Dušan. Veľmi sa teším, že môžeme spolu sa porozprávať o témach, ktoré a nielen pre mužský svet, ale aj pre ženský svet, ale aj pre detský svet budú veľmi relevantné. Takže ťa tu vítam. Ďakujem, Joško, ďakujem. Ahojte všetci. Zároveň by som na začiatok chcel povedať, že kto je Dušan Plichta. Dušan Plichta je východniar, ktorý sa etabloval v Bratislave. A je to zakladateľ, alebo si zakladateľ krásnej spoločnosti Power Logi, ktorá tiež robí dobré meno nielen doma, ale robí aj vo svete dobré meno, čo mám veľmi rád, keď niekto zo Slovenska robí dobré meno aj v zahraničí. A zároveň ťa vnímam ako takého prieskumníka života a rôznych otázok života a taký hľadač a nachádzač odpovedí pre seba samého, ale aj pre iných. Tak ak je niečo, čo by si chcel ešte k tomu aj pripojiť, kto je Dušan Plichta, nech sa páči, povedz na začiatok. Ahojte, tak ja to mám tak napísané aj na svojej stránke, že srdcom dobrodruh, pôvodom z východu a takou mentalitou v podstate sa venujem tomu zdraviu na tej holistickej úrovni a skúmam vlastne a zaujíma ma to, že čo to vlastne znamená zdravie pre nás a že to zdravie nie je statický stav bez choroby, ale je to skôr vysoký, dynamický stav životnej energie a vitality, z ktorého fungujeme, z ktorého tvoríme a z ktorého sa nám vlastne aj ukazuje tá realita nášho života. Takže toto ma zaujíma a správne si to tak charakterizoval, že v tom charakteri mi aj mnohí moji známi, aj okolie, tak hovorí, že ja som vždy bol taký ten bádateľ a niečo ako keď je prieskumník v indiánskom kmeni, ktorý ide sám prvý a potom zmapuje teritorium a prináša informácie, že kde sú bizóny, kde je nebezpečenstvo a ako vlastne pre ten kmeň sa čo najlepšie a najefektívnejšie zariadiť. Tak asi k tomu by som to tak najlepšie prirovnal. Že ja som tak nejak vždy sám popredu, si to potrebujem ako keby preskúmať, aj sa vytrápiť, aj sa poodierať, ale snažím sa potom tomu kmeňu už priniesť tie informácie a mapu danej oblasti. Dobre, teším sa, že môžeme porozprávať tak ľudsky, podiskutovať o témach, ktoré sa týkajú zdravia. Dnes samozrejme na Slovensku, ale aj vo svete je možné nájsť nielen že stovky, ale pravdepodobne tisíce rozhovorov ohľadom zdravia rôznymi smermi. A taký podnadpis nášho stretnutia dnes je taká mantra, ktorú mnohokrát som počul vlastne, hlavne z mužských úst, a to bola mantra, že telo má ísť do hrobu zrichtované. Takže vychádzala z úst pravdepodobne mužov, ale aj žien možno, ktorým veľmi nezáležalo na tom, čo do svojho tela vkladajú. Alebo boli ešte vo fáze, že boli zdraví. A pritom možno boli aj obézni. Dnes vlastne na Slovensku sa obezita objavuje stále viac a viac, ja to sám vidím. A aj preto, lebo aj teraz momentálne, ako cestujeme ako s rodinkou a sme v Ázii, tak to môžem vidieť, že sú krajiny, kde obezita vlastne je úplne cudzí pojem. No a tu by som chcel začať, že má ísť telo naozaj do hrobu zrichtované podľa Dušana Plichtu. Ako to vidíš? No, podľa mňa nie, jednoznačne a v podstate aj posledné vedecké štúdie a poznatky v podstate z tých najinovatívnejších krajín, čo máme vlastne aj tie najprogresívnejšie univerzity, ktoré sú v Amerike, Harvard, v podstate Stanford, Cambridge University, Oxford v Anglicku a tak postupne. A je jasné, že v podstate tá smrť môže nastať krásne, ale nemusí tam byť toľké utrpenie. A to utrpenie je často spojené s bolesťou. A vidíme proste veľa príkladov, kedy áno, tá duša alebo to telo sú rôzne veci a keď ten človek samozrejme umrie, nemusí to byť len kvôli fyzickým veciam, ale nemusí toľko trpieť. A my to vlastne vidíme, že niekedy bolo tak, že naši
starí rodičia, moja babka sa tohto roku dožíva 90 rokov a oni žili úplne v inom prostredí, v inej dobe, a inak sa stravovali, tie potraviny mali inú kvalitu. A teraz nič nie je, že to bolo lepšie alebo horšie, len to bolo iné. Ale vidíme, že dajme tomu v priemere sa ľudia vo vybraných krajinách, čo je známe na Sardínii alebo v takých tých zónach, dožívali pekne v podstate 90 rokov, ale aj v tej kvalite života, že ich tak telo nebolelo alebo nechodili po doktoroch, neboli na liekoch. Teraz sa nám to skracuje. Teraz už sú ľudia od 40 rokoch, niektorí, no a taký ten priemer je od nejakých 52 rokov nameraný štatisticky na Slovensku, že ľudia už začínajú mať výrazné zdravotné problémy, bolesti, chrbta, rôznych problémov a sú na liekoch, hej, v podstate. A tá kvalita života, to prežívanie je tým výrazne ovplyvnené a tým pádom človek denne prežíva viacej utrpenia. Tak to je asi taký ten prístup, že áno, môže ísť telo do hrobu z humpľou, áno, len otázka je, že nech sa každý rozhodne, že koľko utrpenia s tým chce prežiť a ako si to utrpenie vie znížiť. Hmm. Ja som dlhé roky trpel alergiami. Keď prišla jar a ja som takmer nemohol vychádzať vonku. Je to roky dozadu už. Dnes je to úplne inak, ale je to roky dozadu, keď si ešte pamätám, možno si to pamätáš aj ty, ja som ešte v škole, na základnej škole viem, že nám dávali také pilulky kalciové na zuby. Sme ich dostávali každý deň, si myslím dokonca aj. A ten, čo mal službu v našej triede, vždy priniesol vedro s takým, v recúškach bolo mlieko. A každý dostal mlieko vlastne v triede. Neviem, či to bolo povinne, už si nepamätám, ale nejak ten štát ako toto ako nejak promoval v triedách, v školách. A na to sme frčali. A jak som tak aj frčal, lebo som samozrejme sa tomu nevenoval ako chlapec. To bol prvý ročník alebo druhý ročník, si tak pamätám. Ale aby som sa vrátil k tomu, ja som trpel alergiami a až do dospelého veku. A bolo to veľmi náročné pre mňa. A tak som potom šiel k lekárskym nejakým vyšetreniam a lekári to samozrejme, ako vieme, ako to funguje dnes, alergia je úplne bežná vec, takmer tiež na Slovensku aj v zahraničí. Napíchali tú ruku, zistili, že čo to je trávy a podobne. A naozaj som vnímal, že maj, jún, júl boli pre mňa veľmi ťažké mesiace. No a videl som, že tie pilulky alebo lieky, ktoré som dostával od lekárov, mi vlastne možno zmierňovali ako tie reakcie, ale v skutočnosti to nejak nemizlo. A som sa stravoval stále rovnako. A ja som cestoval už v tom veku, na začiatku mojej dospelosti som cestoval a potom som žil, alebo sme žili v Salzburgu a bol som zodpovedný za polovičku sveta a dostal som sa aj do Ázie. A tam som stretol, to som už hovoril ten príbeh niekoľkokrát, a tam som stretol deduška, ktorý v Číne to bolo, ktorý bol možno 90-ročný, štíhly, usmiatý, iskra v oku, zdravý a on povedal, pozrel sa na mňa, veľmi blízko prišiel k mojim očiam, pozrel sa na moje oči a hovorí, prestaň na také 2-3 týždne jesť mliečne produkty, jogurty, síry a uvidíš, čo sa udeje v tvojom tele, ako to bude s tou alergiou. A pre mňa to bola nemysliteľná myšlienka, lebo pre mňa to bolo, že to musíš, lebo to je kalcium. A nevedel som si to ani predstaviť, že by som to dal ako bokom. A som si pomyslel tak, že jo, jasné, ty tak deduško vieš. A tak som to nechal. A znova, keď som prišiel do Číny, tak on sa ma opýtal, tak čo, skúsil si? Ja hovorím, že ne. Ale tá alergia tam bola stále, tak som to urobil. Naozaj som to urobil a uh, veľmi, veľmi silne to ovplyvnilo moje reakcie na jar. A to je jeden krok, ktorý sa udial. A druhý krok, ktorý sa udial, je nielen, že som dal bokom ako mliečne produkty. Dneska ich môžem jesť znova a vidím, že nemajú ten vplyv na mňa, ako mali vtedy. Ale niečo sa udialo aj medzi tým a to je aj nejaký vnútorný seba rozvoj. A to je niečo, čo by som chcel sem tiež priniesť. Videl som, že vnútorný seba rozvoj, práca na sebe, eliminovala mnohé, mnohé choroby v mojom živote. A dokonca závislosti. Proste som sa nevenoval závislostiam ako špecificky tomuto, alebo chorobe tejto konkrétne, ale proste to bol výsledok môjho sebarozvoja bolo, že niektoré závislosti proste jednoducho zmizli z môjho života, odpadli. A aj choroby. Lebo ja som ich mal viacej.
Čiže vnímam, že táto kombinácia, ako aj na fyzickej úrovni, tento dar, ktorý tu mám ja a máme my ako telo, ale zároveň tá vnútorná práca bola pre mňa veľká cesta, ktorá musím zaklopať, alebo chcel by som zaklopať naozaj. Dala mi obrovské zdravie, už teraz je to viac ako 10, možno 14-15 rokov, keď netrpím chorobami, ktoré sú tak bežné dnes v spoločnosti. Chcel by som tvoj názor na to, možno na mliečne produkty a alergie, alebo aj ten sebarozvoj, ktorý možno teraz je to možno nové, keď to takto spomínam ja, pre našich poslucháčov, a možno aj pre teba, neviem, ale moja skúsenosť je aj sebarozvoj hlboký a silný a práca s našimi zraneniami, s mojimi konkrétne, naozaj ovplyvnila môj zdravotný stav a moju kvalitu života. Tak by ma zaujímalo tvoje vnímanie tohto, čo som teraz Áno. povedal. A ďakujem, Joško, že aj otváraš túto tému. V podstate niekedy, keď by nás niekto počúval, tak by to mohol nazvať taká ako keby nejaká ezoterická debata, ale v súčasnosti, ako hovorím, už popredné inštitúcie výskumu, vývoja a tá popredná veda jednoznačne potvrdzuje to, že na to naše telo sa potrebujeme pozrieť holisticky. Čiže máme tu to fyzikálne telo, fyzické, to je tá jedna časť, potom je tu emočné telo, mentálne. A ono to súvisí. A ja mám taký podobný príbeh ako ty, že ja som v podstate bol mladý športovec, a veľmi som chcel proste aj dobre vyzerať, aj výkon a tak, ale stále som sa nejak trápil s nejakým tým pocitom, že nie som dostatočne dobrý, a z toho boli problémy tráviace, takisto. Hej, mlieko, helikobakter, chodil som na rôzne ako keby tie vyšetrenia, áno, na chvíľu sa niečo zaplátalo a podstate, ako som sa tomu venoval, tak tá najväčšia zmena postupne nastala cez, volajme to sebarozvoj alebo nejaké uvedomenie. A ja to stále hovorím, že prijatie svojho tela. Hej, že najprv ten vzťah k telu, že vlastne ja som taký dobrý, aký som, že dobre, sú tu silnejší chlapi, čo majú väčšie svaly, sú tu rýchlejší, ale ja som taký, ako som, ja som zase univerzálny, ja som s tým spokojný, som v prijatí. A potom sa vlastne cez toto prepojenie veci začali úplne prirodzene diať, hej, a potom samozrejme tá výživa k tomu je stále dôležitá, ale prirodzene si vyberáš to, čo je pre teba dobré a ešte experimentuješ, ale už je to z iného prístupu. Už to nie je z prístupu nedostatočnosti, že povedali mi, že môj otec je tučný a má kardiovaskulárne problémy, tá ja budem, hej. Že toto neexistuje, hej, že som si to tak ako cez to prijatie nadužil. A vidím, že veľa ľudí sa trápi, hej, že aj keď robím školenia o najlepších veciach, hovorím, že tam potrebuje byť prístup ako seba prijatia a uvedomenia si toho, že to naše telo je nastavené na zdravie, hej. Je nastavené na zdravie, ale musíme priznať to, ako to dostať do rovnováhy. Hej, ako hovorím, zdravie je dynamický stav, ono sa to stále vykyvuje niekde z rovnováhy, ale niekde v strede, keď sa pohybujeme, tak je to dobré. Hej, dokonca sa hovorí, že ako na tých 80% stačí sa držať ako okolo ekvilibria a tam je to dobré. Hej. No a to som vlastne tým chcel povedať, že my máme teraz jasné dôkazy, štúdie a dokonca som mal podcast a debatu s jedným z popredných imunológov a alergiológom, prednostom Martinskej nemocnice, doktorom Jeseňákom. A on potvrdzuje, áno, alergie sú špecifická silná vec. My potrebujeme ľuďom pomáhať, to ešte ako keby úplne nepoznáme, ale čo už poznáme napríklad sú intolerancie, že sú riešiteľné. Životný štýl, kombinácia faktorov, stres, ako to ovplyvňuje, hej, čiže možno ešte alergie by som nechal, hej, keď toto už je také silnejšie, to nechcem nikomu radiť, že tu mám ako keby nejaké riešenie na alergiu, ale napríklad na intoleranciu vidím a mám jasné skúsenosti, že tu riešenia máme. A je to presne o tom, aj ako hovoríš, to niekedy stačí eliminačná dieta, zároveň zmeniť ďalšie návyky v životnom štýle, čo je napríklad pravidelné chodenie spať, stávanie a veľký dôležitý vplyv svetla na náš organizmus. To, že či ten náš, volá sa to cirkadiánny rytmus,
je narušený a či vlastne naozaj sa nám produkuje melatonín a vitamín D3 tak, ako má byť. Hej, to sú také ako dôležité veci. A táto rovnováha ovplyvňuje strašne veľa. A ja chápem, že pre niektorých ľudí, keď poviem melatonín a vitamín D3, sú to také pojmy, ale vlastne my cez tie nové poznatky vidíme, že zrazu, že ten problém nebude toto úplne, že len to mlieko, ktoré samozrejme tiež potrebuje byť vo svojej kvalite, ale problém je niekde inde a to je v tom, že narúšame nejaké prírodné zákonitosti a tým, že človek je súčasťou prírody a je takisto tvor prírody, tak vlastne keď narušíme tieto zákonitosti, tak to ide tým horším smerom. No a teraz, keď si to takto zakončil, ja hneď budem pokračovať ďalej. Čo sú to prírodné zákonitosti? A aké majú vplyv na nás? A kde ich my porušujeme? Teraz, keď by Jožko Mrkvička počúval náš rozhovor, si povie, no dobre, super, mám zákonitosti prírodné. A čo mám teda, ako ja sedím doma a možno ani netušíme vlastne, aké tie prírodné zákonitosti sú a teda ani nevieme, že ich porušujeme. Ne? Tak poďme k tomu troška. Poďme taký konkrétnejší byť. Dobre, tak ja to teraz popíšem asi na tej najdôležitejšej veci, ktorú teraz veľa vedcov popísalo a už je to aj v knihách, a to je ten cirkadiánny rytmus, ale v jednoduchosti je to o tom, že ako v súlade s prírodou chodíme spať a kedy vstávame a aké svetlo a prostredie na nás vplýva. Hej? Čiže tí naši detkovia, babky a tí predkovia, alebo tí ľudia v Thajsku, hej, ako si ty, tak oni idú prirodzene ako keby východ slnka, vstanem, príjmem svetlo do očí, zobudím sa, potom príjmem, organizmus dostane informáciu cez to svetlo, cez tie bunky, nastavuje sa, spúšťajú sa procesy, to isté učí aj ajurvéda, hej, aj čínska medicína a v podstate dáš si raňajky, ideš. Hej, večer slnko zapadá, ty už sa ukľudňuješ, neriešiš počítač alebo stresory, a nevystavuješ sa intenzívnemu umelému osvetleniu, hej, keď si v súlade s prírodou a postupne sa chystáš na spánok, na oddych, tak čítaš knihu, tlmené svetlo, máš nejakú večeru s rodinou a tak ďalej, hej. No a zoberme si, že my akú dobu žijeme, hej, že ráno staneme, prvé čo je mobil a v podstate na denné svetlo mnoho ľudí ani nevidie, hodí do seba nejaké raňajky v strese, možno ani nehodí, hej, cigaretka, káva a ide sa. Potom už je človek v strese. Večer to isté. Riešime počítač, do noci, televízor, rôzne vplyvy pre mysel. Čítame správy, hej, úplne nepotrebné informácie, zahlcujeme si tým mysel, potom ľudia nemôžu zaspať, už je narušené vlastne ten spánok a už sme v začarovanom kruhu. Hej, tak to je taký konkrétny príklad toho, že kde nie sme v súlade s prírodou. Hej? A nehovoriac potom o strave. Hej? V strave to povieme je základ. Hej? A či je strava poloumelá a spracovaná a či viem, čo do seba dávam, alebo či je tá strava prírodná. Hej? Ten základ stravy, že čisté prírodné veci. Hej? Či mám tú stravu ako keby na nejakej úrovni kvalitnú a čistú. Hej? Takže to sú tieto aspekty. Hej? Ten taký súlad s prírodou v základe si uvedomiť. Dobre, dobre, Dušan. A ty si spomenul Thajsko a ja som cestoval veľa, aj tak aj teraz na cestách. A sú krajiny, kde, kde vidím, že sa stravujú inak samozrejme, ako to robíme my. A Vietnam je teraz taká krajina, ktorá mi prišla na Tam mňa veľmi ako prekvapilo, že ráno o 6, predtým ako vyjde to horúce slnko, tak ľudia vychádzajú do parkov a hrajú badminton, cvičia, tancujú, jogujú, smejú sa. Kým vychádza naozaj to teplé slnko, potom sa už tam nedá vydržať. Toto konkrétne som videl v Ho Chi Minh City, Ho Chi Minhovom meste, kde takto ráno vlastne, a to nie, že dvaja alebo šiesti si idú zabehať, ale stovky ľudí v tom parku. Ten park je plný, je full, plný ľudí, ktorí vlastne ráno takto začínajú svoj deň. A, a teraz, keď hovorím o Vietname, tak takých krajín je samozrejme viac. Každá krajina má nejaké svoje špecifika. Čo je ale pre mňa ako dôležité je, ako to, že v tých krajinách obezita nie je ten hlavný problém. Práve si pamätám na taký rozhovor s jednou Vietnamkou, ktorá žila v Nemecku.
Ona prišla za mnou a to vlastne vďaka nej som si všimol a hovorí mi, Jozef, vidí, ani jeden Vietnamec nie je obézny. Ja jediná som obézna. A sa, začal sa nad tým zamýšľať, ako je to možné. A ona hovorí, možno je to tým, že 20 rokov žijem v Nemecku. A že prišla navštíviť svojich blízkych ako do Vietnamu. Jak sa díváš na to? Čo robia tí ľudia vlastne v Ázii možno, alebo aj v iných krajinách, aj na západe, nehovorím, že je to len v Ázii takto, alebo že je to lepšie, ale vidím, že obezita nie je taká téma v niektorých krajinách, ako je u nás. A ja obezitu považujem úprimne teraz, keď prečo hovorím o obezite, ju považujem za, alebo ona sa stala už takou normou, alebo na západnom svete sa stala normou. A keď sa človeka pýta, že ako sa má, alebo si zdravý, tak väčšina ľudí to nevníma, ako že to je nejaký výkyv z toho, čo je prirodzené, už to berieme, že to je vlastne norma. Takže to považujeme, že sme zdraví, aj keď sme obézni. Čo v skutočnosti nemusí No. tak byť. Ne? No treba si povedať, že tak začal by som, že obezita je choroba. Hej, to už si treba povedať, je choroba. Niektorí ľudia si trošku za to môžu sami, niektorí možno až tak nie na tej vedomej úrovni, aby sme to úplne nehodnotili, ale treba si povedať, že je to nejaká už fakt, že to je choroba, hej, tak ako je depresia choroba, ako sú iné choroby. Nadváha už je tiež podľa mňa ako ten nábeh na chorobu. Hej? A my úplne bežne akceptujeme nadváhu. Hej? To je naozaj to percento tuku, ktoré nie je o tom, že máš trošku tuku na bruchu, čo je zdravé, čo je v pohode. Ja nehovorím, že každý potrebuje byť športovec, ale máme jasné ako normy, že do tých 15-20% u mužov, hej, u žien trošku viac tuku môže byť, to je v pohode, ale tamto ešte nie je nadváha. Hej? No a teraz tá odpoveď, že prečo v Ázii je to inak, alebo v iných krajinách. Máš to aj medzi Talianmi, Španielmi, alebo v rôznych krajinách. Uh, tak vždy je to viacej faktorov, hej, čiže v prvom kroku treba uznať aj genetika trošku. Ale určite tá genetika bude len o tom, že máme silnejšie kosti ako Slovania, máme iné postavy. To neznamená, že máme byť, že máme mať nadváhu, hej, aby som povedal. Len aby sme si to nesnažili sa tváriť, že budeme chudí ako, a takí štíhli ako tí Aziati. A no, čo je ale ten hlavný faktor je zase ten odklon od prírody. Prečo? Lebo v tých západných krajinách, či je to Slovensko, Nemecko alebo Veľká Británia, tak vlastne sa nežije v súlade s prírodou, narúša sa ten cirkadiálny rytmus, strava je spracovaná, žije sa rýchly životný štýl a kombinácia návykov počas dňa robí to, že v podstate sa to nakumuluje a ten metabolizmus sa degraduje. Tí ľudia v Ázii si zachovali ako keby nejaký ten prístup z tej kultúry a návyky, ktoré vlastne ich držia v súlade s tým rytmom prírody. To znamená, že vedia, že keď cez deň je horúco, tak vlastne sa adaptujú na to prostredie. Stravu nezanesú si tam až toľko vlastne tých hamburgerov alebo veci, ale tí sú na tom dobre, ktorí si držia tú lokálnu a sezónnu stravu z tých receptov, ako to bolo. Keď si bol vo Vietname, ja som tiež bol, tak na raňajky si dajú teplú hovädziu polievku, hej, zeleninu, majú čerstvé veci a tak. Ale treba si zase uznať, aby sme to nekreslili len tak, že tam je to lepšie a horšie. Je jasne dokázané, že teraz ako Čína napreduje a takisto tieto azijské krajiny, tak tam prichádza ten západný svet a amerikanizmus. No a tam, kde prišiel mladý, majú rovnakú obezitu. Hej, čiže toto treba vidieť, hej, že to nie je, že oni v Ázii sú takí a takí. Záleží, aké návyky a čo naozaj, ako žijú v súlade s tým, čo bolo. A to isté majú už aj mladí Číňania problém, pretože sú na mobiloch, počítačoch, zavretí dnu a začínajú jesť proste západnú stravu a narúšať vlastne ten systém. A ešte si treba zase uvedomiť, že to neznamená, že tým, že Vietnam má nejaký systém a že my keď toto isté začneme robiť tu, že to bude fungovať, pretože to najdôležitejšie pre ten ľudský organizmus je to, aby sa adaptoval na prostredie. Ja sa inak budem stravovať, keď pôjdem do Thajska, ako si ty teraz, sa inak nastavujem, ako keď som v zime na Slovensku. Hej? A to nie je o No. tom, či mäso je lepšie, horšie, či mlieko je lepšie alebo horšie. Ide o to, že kde mám viacej slnka, teraz tam je tá kľúčová odpoveď, kde je viacej slnka a viacej vystavenia sa prírode a kontaktu so zemou, tam si môžeš viacej cukru dovoliť. Ono to takto je vymyslené.
Preto ty, keď žiješ na rovníku alebo vo Vietname, ty môžeš jesť viacej aj tých sacharidov, cestovín, vecí, a menej tukuješ a také ľahšie veci, čerstvé zelenina, ovocie a nebudeš z toho priberať, pretože sa vystavuješ slnku. Ale keby si aj v Thajsku sa zavrel dnu, jedol to isté a zavrel sa dnu, nevystavoval sa tomu slnku, svetlu, dával si slnečné okuliare a chránil sa a narušil pár vecí, takisto budeš priberať. Hej, čiže toto je o tom. A na Slovensku zase podľa ročných období. Hej, že tá adaptácia na to, čo je v prírode, ako fungujeme, kedy chodíme spať, koľko je svetla a vitamínu D3, hej, toho slnka, to robí tie rozdiely. Hej. A my tomu nerozumieme. Hej, že ja chápem, že ľudia tomu nerozumejú, pretože to, čo sme boli učení a to, čo je vlastne v bežnej spoločnosti, je to, že taký ten klasický fitness priemysel, že viacej behaj, alebo teda viacej sa hýb, menej žer a všetko je to o kalóriách. No ale to je vlastne veľmi limitovaný uhol pohľadu, hej, na ktorom trošku niečo bude, ale je to veľmi limitovaný uhol pohľadu. A vlastne Mm, ľudia sa vďaka tomu trápia, lebo všetci im hovoria, že však to je jedno, len kalórie si strážte. No a ľudia si strážia kalórie a aj tak priberajú. Tam mi vysvetli ale toto. tak priberajú. No a teraz dobrú tému si vlastne načal, lebo to hneď si mi nahral na smeč. A takisto ako aj ty, už si pár rokov na tomto svete, tak aj ja. A prešiel si aj ty informáciami, že tie trendy, ktoré, či už to je jedno, z ktorej strany prichádzali, ale proste boli nejaké trendy. A to boli trendy typu mm, tuk je zlý, cholesterol je zlý, vajíčka netreba jesť, lebo sú zlé. Alebo iba bielka sú dobré, žltky nie. Cukor je zlý. Meso spôsobuje rakovinu. Meso lieči rakovinu. Aj? Dneska je tiež vlastne vajíčka jedzte, lebo sú dobré. Tuk je dobrý, čo nie je dobré, je cukor. A tieto trendy vlastne sa menia plus minus, dajme tomu 5, 6, 7 rokov. A teraz ľudia vlastne majú možnosť sa pozrieť na tieto trendy už aj z vlastnej skúsenosti, ale zároveň aj cez špecialistov, ktorí vlastne niečo hlásajú a ukazujú, že toto je cesta. A pritom sme každý nejaký, hej? Máme nejaké krvné skupiny, vieme, že existujú aj stravovania podľa krvných skupín, vieme, že existujú aj oveľa staršie vlastne náuky ako Ayurveda, ktorá hovorí, ukazuje ako, alebo aj taoizmus ukazuje, ako sa stravovať, aby to trávenie fungovalo, aby ti bolo vlastne dobré. Potom bol trend, že potrebujeme jesť 5 krát a možno, že aj viackrát denne. A teraz už je zase tá informácia trošku iná. Že to sa celý čas ako mení a ako sa v tom Dušan Plichta vlastne dokáže význať? Alebo aj taký bežný človek, ktorý teraz nás počúva, že čo je vlastne správne? Alebo karnivór, alebo vegetariánstvo, alebo vegánstvo, alebo fruktariánstvo, alebo čo ja viem, čokoľvek, čo teraz je tých smerov habadej, paleo a podobne. A teraz každý samozrejme inklinuje k tomu, k čomu mu vlastne ako jeho srdce ho ťahá, je mu blízko, možno zistuje, že telo mu vlastne funguje lepšie, keď si dáva túto stravu, potom zase skúša niečo iné, lebo sa ukáže, že to nie je až tak vlastne prospešné pre jeho telo, že zase stráda alebo chýba mu niečo po nejakom čase. Takže ako sa v tom vyznať? Ako sa v tom nájsť? Teraz keď vy, ja ako Jozef Mihališin, alebo hoci kto, kto nás sleduje, si povie, OK, mám teraz tu tých x smerov, x informácií, čo vlastne nám hovoria, že je dobré, alebo bolo dobré, alebo je zlé, alebo bolo zlé. Ako sa v tom vyznať? Ako v tom nájsť sám seba, tú cestu? No, A to je dôležité, aby som sa stal vlastne vzorom možno pre iných, ale nie taký ten agresívny, ktorý ja viem, že čo máš ty druhý robiť, čo máš ty druhý jesť. Aj jasné, to poznáme jasné. mnohých z nás takých. Tak pozri, Joško, takisto som si tým prešiel. Hej. Venujem sa tomu pomaly od 15 rokov a prešiel som si všetky tie fázy, kedy aj ja som hlásal, že veď toto dáva zmysel, toto by bolo užitočné pre všetkých, lebo mne to fungovalo. Ale postupom času, aj ako prichádza tá prax, múdrosť a vlastne som spojený aj s ďalšími odborníkmi, tak vlastne, čo by som tak poradil aj ľuďom, že ako ja rozoznávam človeka, ktorého budem nasledovať od toho, ktorý mi niečo hlása a tlačí, je to, že vidím, že ten človek mi nehlása, že čo mám presne robiť, ale vysvetľuje mi princípy. Učí ma chytať ryby.
A tam vidím, že to dáva zmysel. Hej? Čiže a ja toto učím vlastne cez ten môj koncept, čiže ktorému sa venujem, to je biohacking, to je také akože futuristické slovo, ale to je ten vlastne novodobý prístup, kde ja neviem človeku povedať, ani nechcem mu hovoriť, že čo má presne robiť a dávať zaručené riešenia. Ja ho môžem naviesť na čo najlepšie seba poznanie. A to seba poznanie v tom koncepte, čo ja sa mu venujem, nám teraz prichádza vďaka novým technológiám a vďaka pokročilej diagnostike, holistickej diagnostike. Čiže kto chce ísť touto cestou, a naozaj mať takú istotu, že vlastne poznať seba, tak ide to cez viacero diagnostiky. Základná sú krvné testy. Hej? Krvné testy, tam to vidieť. Hej? A niekto už zistí, že hej, poviem môj príklad, ja mám vyšší cholesterol a pre mňa je to dobré. Pre mňa je dobré mať vysoký cholesterol, lebo iné faktory mám v súlade a ten cholesterol je vlastne pre telo potrebný. Hej? Čiže mne niekto teraz povie, že to vajíčka majú cholesterol, to nie je takto. To ja nepotrebujem počúvať, ja v tom mám jasno. Hej? Prečo? Lebo mám tie svoje hodnoty, ale beriem to, že pre niekoho môže mať inú genetiku, kombináciu faktorov a môže mu to naozaj robiť zle. A tu sa teraz nachádzame v tomto storočí, v tomto roku 2025, že na jednej strane je toho veľa, ale na druhej strane tá nádej je jednak umelá inteligencia, pokročilá diagnostika a jasné seba poznanie toho, že čo v danom čase a priestore je pre mňa dobré. A väčšinou to ale bude na základe odpovedať princípom, pretože naša bunka funguje na istých princípoch, na metabolizme. Aj metabolické zdravie má nejaké princípy a tam vždy ten cukor bude treba regulovať. Vždy tam bude treba regulovať aj nejak tie tuky, vždy tam je nejaká rovnováha. Hej? Čiže pre niekoho to mäso môže byť horšie, pre niekoho lepšie. Hej? Podľa genetiky, podľa faktorov, ako mu trávi, podľa toho, kde sa nachádza ten jeho metabolizmus, ktorý si buď za roky šrotoval, a si ho kazil, alebo si ho kultivoval. Hej? A to je ten príklad. Vieš, že poviem to a ešte na takom príklade, aby si to ľudia vedeli predstaviť, že ja sa postavím vedľa 90-kilového chlapa. Ja mám 72 kg. Ale ako je možné, že on je väčší, v podstate aj ten jeho energetický príjem a výdaj by mal byť väčší a máme jasne dokázané, že jemu je nameraná potreba len 2500 kalórií denne a mne je nameraná potreba 3500 kalórií. Tak ako je toto možné? Hej? A tu sa dostávame k tým faktorom. Je to možné preto, aby si to ľudia vedeli predstaviť, pretože ja jazdím na Ferrari. Ja môžem tankovať rovnaký benzín, ale moje telo je Ferrari. Hej? A ty môžeš tankovať aj najlepší benzín do Škodovky a kým v Škodovke nenastavíš motor a nevyriešiš ako samotnú kompozíciu auta, a sa môžeš aj posrať z najlepšieho benzínu, hej? To poviem tak ako priamo. Čiže toto je krásna analógia, naozaj. Aj v tom ako trošku tom duchovnom prístupe, že ja som si za roky uvedomil, že mám takú moju mantru, ktorá mi tiež pomáha, že dať sa do rovnováhy, že najväčší duchovný rozvoj, keď tiež mi to ujde niekedy, že začína vlastne prístupom k tomu hmotnému telu, môjmu. Hej? K môjmu telu. Lebo ja keď nerešpektujem svoje telo, tak už minimálne tam narúšam to ten duchovný ako keby aspekt. Hej? A my lietáme, že hľadáme záležitosti a všetky, vieš, náuky to učia. Yoga, védy, začína sa jogou, dýchacím cvičením, starostlivosťou o svoje telo. Úcta a rešpekt vlastnému telu. Hej? A toto mne veľakrát pomohlo a a toto si myslím, že je aj ten prístup seba prijatie, úcta, rešpekt telu a starostlivosť o to telo. Hej? Starostlivosť, ktorá potom pramení do toho, že tam sú tie odpovede, že máme tu základ, ale máme tu aj pokročilé možnosti. Už každý si vyberie, tých ciest je viacero. Dôležité sú princípy. Hej? A možnosti je viacero. Dá sa s mesom, bez mesa, dá sa doľava, doprava. Pokiaľ som v nejakom koridore, ktorý dodržiava princípy, tak to môže fungovať. Priniesol by som teraz znova tak tému zo sveta a téma gluten a múka a pšenica. A čo som si všimol pri mojich cestách už dávnejšie, ale teraz obzvlášť sa tomu ako si to všímam,
ako moje telo reaguje, keď si dám napríklad cestoviny v niektorých krajinách. A moja skúsenosť ukazuje, že ak si dám cestoviny, alebo sme sa rozprávali pred, keď sme začali natáčať tento rozhovor, že dám si croissant napríklad v Taliansku, tak cítim, že môjmu telu je dobre. A dokonca sme sa o tom aj s mojou drahou, sme sa rozprávali s mojou milou a aj ona si to všíma, že hneď za hranicou vo Francúzsku, keď si dáme croissant, úplne inak moje telo reagovalo. A na Slovensku obzvlášť. A tak som začal sa tomu venovať a skúmal som, že aká je to pšenica, aké postreky používajú, ako ju spracovávajú, ako cestoviny vyrábajú sa vlastne v jednotlivých krajinách. A zistil som, že vlastne tie cestoviny sa vyrábajú inak v Taliansku, ak sa zmrazujú a tak ďalej. Ten proces výroby je iný, ako je u nás. Alebo samozrejme aj v iných krajinách. Ale teraz porovnávam Slovensko, Česko a hlavne. Tak ma zaujíma aj to, že ako to ty vidíš, lebo kúpiť si na Slovensku talianské produkty a cestoviny stojí trošku pravdepodobne viac, ako kúpiť si klasické cestoviny, ale ten kvalitatívny rozdiel ja sám na svojom tele môžem badať skrz nafúkovanie, alebo taký, že sa tak ťažko cítiš, alebo vlastne to trávenie je ľahké. Ako toto vnímaš, prosím? Lebo to je téma gluténu, pšenice a rôzne Áno. krajiny vlastne vidím, že to naozaj môžem vidieť ten rozdiel. A sú krajiny, kde samozrejme pšenicu vôbec ako nepestujú alebo nejedia. Že vidím, že chlieb je ako keby, alebo pečivo je cudzia komodita. Že není ako to hlavná zložka stravy. A to tiež chcem sa ako toho dotknúť, že vidím, že u nás sme na tom tak učení, že chlieb vlastne je každý deň na stoloch, pretože to vnímame ako ten hlavný bod nášho programu stravovacieho, ale zároveň málo kto si kladie otázku, aha, a čo ak práve to pečivo má na tú obezitu tiež ten veľký vplyv? A, áno, tak teraz si mne nahral na smeč, lebo to je moja doména. Tým, že vyvíjam potraviny a spolupracujeme s Španielmi, Italiánmi, chodí proste roky po tých výstavách. Aj som sa školil u francúzskych kuchárov a takto, aj u španielských michelinovských kuchárov v danej krajine, tak do toho tak trošku vidím, ale myslím, že to ľuďom bude dávať zmysel. A začnem od toho chleba. Hej? Že treba si uvedomiť, že biele pečivo ti môže dvihnúť cukor v krvi viac ako volajme to dobožka. Hej, toto ako je silné vyhlásenie, ale môžete sa spýtať diabetikov. Hej, že naozaj takéto biele pečivo je veľmi glykemické a škroby dvíhajú viac cukor v krvi ako samotný cukor, keď je, dajme tomu, že koláčik po jedle. A je, no a je tu ten faktor, ktorý si treba uvedomiť, že to, že v každej krajine nejedia chlieb, záleží od kultúry. Hej, že si v Ázii tam zase jedia rýžu. Hej, všade. Pretože to tam pestovali, je to kultúrne dané a nemali tam podmienky pre pšenicu a pre také. Európa je niekde inde. Ale poďme sa pozrieť na krajiny, ktoré nám sú blízke a ľudia si to budú vedieť aj predstaviť. A to je to najmä to Taliansko, Francúzsko, Španielsko, čo sú vlastne najrozvinutejšie krajiny, teraz už aj samozrejme Nemecko a tak, z pohľadu gastronómie, kultúry a z histórie poznania jedla. Toto sú ako najrozvinutejšie krajiny. Francúzsko, Španielsko a Taliansko. A teraz, keď pôjdeš do Talianska, tak tam samotná vláda investuje obrovské milióny a oveľa viac, ako si vieme my predstaviť na Slovensku, do poľnohospodárstva, ktoré je ekologické, dostávajú subvencie na kvalitu, starostlivosť o pôdu a udržanie si tzv. Artigianále prístupov, tých remeselníckých, tých poctivých potravín a pomôcť ešte tým firmám, aby vedeli zargumentovať vyššiu cenu. A treba si zase priznať, aj v Taliansku máš bežné komerčné potraviny a veci, ktoré sa produkujú ako keby na cenu, teda produkujú sa kvôli cene. A to je aj v Taliansku. V Taliansku je ťažko kúpiť poriadne maslo, pretože väčšina mlieka ide do drahších syrov. To maslo nakupujú dokonca z Česka a zo Slovenska a to maslo väčšinou v bežných obchodoch nemá extra kvalitu. Hej, to poviem taký príklad. A
A určite máš pravdu v tom, že tam, keď si kúpiš tie cestoviny na lepšej úrovni, tak sú to cestoviny z inej pšenice, inak spracované a tým pádom je tam iná forma lepku a ešte toho lepku môže byť aj menej. Takže ja by som sa vrátil k tým princípom, že kvalita, ingrediencie a potom aj tá samotná receptúra robí výsledný efekt to, ako ti jedlo trávi a ako z neho máš energiu. Čiže áno, a ty môžeš mať aj najlepšie talianske cestoviny, ale ty keď ich zmiešaš s ďalšími proteínmi, že dáš tam ťažkú smotanovú omáčku, mäso a tak ti z toho bude stále ťažko. Ale keď sa pozrieš na to, ako to oni jedli v tej svojej strave a kultúre, tak oni napríklad cestoviny mali, najprv mali vždy šalát, nejaký ocot, olivový olej, potom majú cestoviny, ktoré sú len s parmezánom alebo len trošku slaninky, takéto plátky, že tie proteíny neboli tak kombinované. Ono to bolo vždy tak, ako aby to bolo ľahšie a potom až na záver, ako to finálne jedlo je zase samotné mäso, hej? Alebo kúsok mäsa, kúsok ryby. Čiže keď sa pozrieš na tie originálne receptúry, ako sa veci robia, tak zrazu ti začne to docvakať, že tá talianská pizza má tenké cesto, nedajú tam kilo ako keby, hej, nejakého ejdamu, hej, a rôzne veci, že to nie je také ťažké, hej, oni si to proste nepredsapajú jedno cez druhé, hej. Takže toto aj my sa potrebujeme učiť. Napríklad teraz je jar a tie jarné jedlá, áno, cestoviny, pesto, trošku parmezán, šalát, olivový olej, to stačí, hej. Ale u nás sa proste napríklad také brinzové halušky, to je zimné jedlo. A to je už, že halušky, múka, smotana, brinza ťažká, slanina, tuky v kombinácii s tými cukrami. A to je vlastne najhoršia kombinácia pre telo, že keď tam máš aj veľa tukov, aj cukr, aj tých sacharidov alebo cukrov a škrobov. Lebo, čiže to je možno taký návod pre ľudí, že nie je to, že dobre alebo zlé opäť, ale keď máš viacej cukrov, a teda cestoviny a tak, musíš si dávať pozor na to, koľko tam je tukov. Hej, v tom jedle. A keď máš zase tučnejšie jedlo, tak si dávaš pozor na to, koľko zješ k tomu tej prílohy a dávaš si radšej zeleninu a ľahšie prílohy. Hej? Lebo vlastne najhoršia kombinácia pre obezitu je kombinácia cukru a tuku v jednom jedle, čo je ale aj finta všetkých firiem potravinárskych, pretože to najlepšie chutí a to si predstav ešte najchutnejšie jedla. Hej? Že Nutella, ťažká pizza, hej, steak s hranolkami, hamburgery, fast food je celý na tom postavený. Hej, pretože áno, mozgu najlepšie chutí kombinácia cukru s tukom, lebo proteín náš mozog nevníma ako emočne chuťovo. A ten náš mozog vníma ako pre chuť len cukry alebo tuky. Dobrú tému si znova teraz nadhodil ty pre mňa a to poďme k cukrom, lebo Mm, ja napríklad u seba som vypozoroval vlastne to, čo tak ako je štandard, že ideš niekam do reštaurácie a dáš si nejaké predjedlo, dáš si hlavný chod a potom si dávaš dezert a kávu, alebo aj doma to takto mávame. Ja som vypozoroval u seba a tí, čo ma poznajú, tak vedia, že ja keď už si dávam nejaký dezert, tak si ho dávam vlastne ako štarter, ako appetizer vlastne v zásade. A to je jedno, kde som. Čiže keď tak si dám ako nejaký dezert, si dám ho na začiatku. Aj čašníci sa častokrát ako divia tomu, že to tak robím, ale vidím, že môjmu telu je dobre. Že si dám vlastne ten cukor, ktorý, tiež som to skúmal vlastne, čo za tým ako je, a ja to neviem pravdepodobne tak vysvetliť ako možno ty alebo iní ako odborníci v tejto sfére, ale vidím, že ten cukor vlastne ako keby prejde mojim telom a potom môžem si dať normálne nejaký iný chod a je mi ľahko. Ale keď som to mal obrátene, to znamená, že som si dal hlavný chod a dezert niekedy po pár minútach neskôršie vošiel do môjho žalúdka, tak som cítil sa ťažko. Trávenie vlastne mne nefungovalo. Ja som ten typ, že moje trávenie je relatívne pomalé, a takže som to vymenil. Ale chcem sa opýtať o cukroch ešte aj túto vec, že máme to tak spojené u nás, mnohých z nás, práve takže dezert je ako keby za odmenu. Narodeniny pravdepodobne málo kto si vie predstaviť bez niečoho sladkého. Deťom častokrát dneska rodičia dávajú sladkosti iba na prídel. Že ako niekde tušíme, že asi veľa sladkostí není až tak ideálne. Vyrastali sme v tom, že nie je to dobre pre zuby, ale nič iné sme k tomu možno nepočuli, že ten cukor má ešte aj iné možno
vplyvy na telo. Tak dneska dávame cukor alebo nejaké sladkosti buď za odmenu, alebo možno aj my dostali. A mnoho mám napríklad, keď sa aj pýtam, že dvihnite ruku, koľké z vás máte vlastnú zásobu sladkostí a deti o tom ani nevedia. Hej, že ideš si ty sama dať nejakú čokoládu, ale deťom nie. Hej, že ty tušíš, že to pre nich nie je dobre, ale pre seba máš odloženú nejakú tajnú skrýš. Nejaké emočné prepájanie sa s cukrom, vtedy sa cítime možno nejak ako spokojnejšie. Jak vnímaš cukor aj z tohto pohľadu, prosím? Čo som hovoril vlastne ako predjedlo alebo zajedlo, alebo aj ako spojené s tými emóciami? Lebo ty si to povedal, že mozog to vníma ako lákavé. Áno. A najprv som odpovedal tú tvoju otázku, že pred jedlom za jedlom. No, ja tiež po jedle hneď nejem dezerty, lebo ten cukor akože nejak rozbeha to trávenie, potom sa mi grgá a to záleží od toho, aký je dezert. Čiže to komu jak, ale generálne by som to predsa len odporúčal po jedle, lebo vlastne tam je tá otázka, že áno, čo sa týka trávenia, môžeš sa cítiť ľahšie. Hej? Že ty aj keď vypiješ sladkú vodu, ona ti nezaťaží trávenie, dokonca Coca-Cola a sladké veci, ako to ľahko stráviš. Čiže na tej úrovni, že nesítiš sa zaťažený a že máš energiu, to môže byť fajn. Otázka u teba je, že či ti ten dezert na začiatku nedvihne už tú glykémiu vyššie, ty sa cítiš fajn hodinu a pol a že či potom nepríde taký väčší prepad, hej? Že či potom nie si viac hladný, alebo že ako sa cítiš energeticky, lebo po tom hlavnom jedle dobrom by si mal byť 4 hodiny úplne že stabilný a potom by mal prísť taký hlad, že veľmi kontrolovaný, že dajú ti jedlo, si v pohode, nedajú ti, tak si v pohode tiež. Čiže tam je otázka, čo sa bude diať, vieš, ďalšie 4 hodiny. Hej? Lebo áno, to máš pravdu, že niekedy tie sacharidy, cukry sú ľahšie stráviteľné, čiže oni nezaťažia trávenie a mnoho ľudí môže riešiť problémy s trávením. Hej? Takže toľko na margo toho toho dezertu. A keď by som ti odporúčal, že si dať ten dezert, tak je iný prípad, že keď máš predtým športovú aktivitu a minul si ten glykogen zo svalov a si športoval, tak vtedy je tam na mieste a tam sa môže dať ten dezert, pretože ten cukor ide do svalov a ide na regeneráciu. Čiže ja si napríklad sladké a také doprajem, alebo veci, keď mám ako pohyb, hej, a keď tam bol nejaký tréning, tak po tom tréningu, hej, také cukry, dajme tomu, s proteínom môže byť aj sladšia vec, tak idú pekne do svalov. Hej, preto aj pre tie deti, keď športujú deti, chodia bicyklovať a tak tie cukry tam môžu byť celkom OK, netreba sa ich až tak báť, hej. Takých tých volajme to, že domácich koláčov, ktoré nemajú kilá cukru. Hej? Čiže ten prístup, a teraz prechádzame k tej druhej časti, tá domácnosť a aký má domácnosť prístup k cukru, tak ja som za porekadlo, alebo vlastne za pravidlo, že cukor je dobrý sluha, ale zlý pán. Takže to je celé o tom, hej, že vládne ti ten cukor závislý, lebo on je dobrý sluha. Hej, môže aj emočne poslúžiť, lebo keď zjeme cukor, vyplavuje sa serotonín. Ale treba si to strážiť. Hej, to je ako s každou závislosťou. My sme ako evolučne, ako ľudia nastavení mozgovo na závislosti. A treba si len vybrať zdravšie závislosti a kontrolované. Vieme si ich kontrolovať. Že áno, istým spôsobom sme závislí na jedle a na nejakých pocitoch, ale treba tomu dávať tú mieru. Čiže to je pre mňa tá odpoveď, že ja nie som proti cukru, ale som o tom, že napríklad v koláčoch, keď doma radšej si upečieme koláč a z receptu, čo nám babka dala, tak dáme o tretinu menej cukru. A už to zloženie je iné a už tie deti aj pri tom, ako jedia cukor, aj ja keď jem, ja mám oveľa väčšiu citlivosť na cukor. Čiže mne dáš nejaký bežný koláč, sladký a mňa až skrutí. Hej? Ja už ho nemôžem jesť. A to isté moje deti. Čiže sa zlepšuje tá citlivosť. Tak to je asi tá cesta. Hej? Že nebáť sa toho cukru, ale poznať ho. Hej? Poznať ho, pozrieť sa mu do očí a manažovať ho v tej domácnosti. Hej? Že keď si kúpime čokoládu, tak si kúpime 70% čokoládu, učíme to tie deti a keď im to nechutí, no tak sladšia nebude. Hej? Ako dať tomu nejaké hranice. Hej? Takže a hľadať tie formy. Hej? Že ja keď mám tiež dve deti, a je to ťažké, hej, dcera má sladší jazyček, ty ju aj poznáš, hej, okolo toho vie priniesť veľa emócií, ako si to chce vyžiadať. No a nie je to ľahké, no treba to udržať, alebo nájsť potom formy, hej, dohodnúť sa, kedy to bude.
My už teraz strážime cukor večer, hej, že už po večeri nie a tak, hej, že keď tak ho majú do obeda, keď športujú, keď sú v pohybe, jedna sladkosť denne, aj keď sme boli na tábore otcovia deťom, hej, a nech si to doprajú, ale nech je tam tá miera. Potom sa z toho aj tešia a, a, a regulujem to, hej, že ako najlepšie viem. Uh, Chcel by som možno len k tomuto rozšíriť. Vidím tiež veľký vplyv práve to, čo si povedal večer, alebo ktorý čas ten cukor dostaneme ako do tela. Vidíme to vlastne ako aj v našej rodine, že naozaj vieme, že keď sa dá večer cukor ako dieťaťu alebo deťom, chovanie je úplne diametrálne odlišné od toho, ako keby ten cukor nebol. Hej, že to vidíme, tá energia, ale Presne. aj emócie, ktoré sú s tým spojené, už vieme, máme vypozorované a preto aj hovorím aj babička, prosím, keď, tak do poludnia alebo skorší čas, večer je to ako no-go zóna, lebo potom, nie že by sme nechceli im dať, len že potom to ovplyvňuje ako všetkých dookola. To, čo vlastne sa tam začne diať emočne a aktívne a tak ďalej. Čiže to je dobre pozorovať. Ja mám rád vlastne taký, sa tým ako riadím aj ja sám celý život, že pozorujem, že ako, čo sa deje okolo mňa. Hej? A to aj u mňa samotného, ako aj u druhých. Keď sa deje to, čo je výsledkom potom toho. Takže ďakujem, že Joško, to hovoríš. teraz mi prišla taká dôležitá informácia, veľmi praktická, čo je vlastne aj také naše poslanie vo firme, čo sa snažíme len ľuďom tak zvedomiť. Veľký rozdiel vie nastať to, že keď sa sústredíš na to prvé jedlo dňa. Hej, to sú raňajky, ale oni nemusia byť hneď ráno, lebo niekomu nechutí jesť, ale prvé jedlo dňa, ktoré do seba dá dospelý, dieťa a podobne. A teraz to moje pozorovanie, takisto sme boli vo Vietname na dovolenke s dcerou, aj za roky. Hej, že moja dcera, keď ráno zje vajíčka, nejaké dobré jedlo, má tam akože chlebík s pomazánkou, zeleninu, proteín, je v pohode a je emočne stabilnejšia a je to s ňou OK. Keď ráno prídu že nejaké cukry, že si tam akože palacinky, hej, si tam namieša sama potom akože viacej toho javorového sirupu a už je tam sladké, tak je potom rošambo a potom je hladná, nervózna. To môžeš pozorovať ako keby tieto emócie. Hej. Čiže ja sa v prvom rade akože nevadí, že si dá dezert a že či budem teraz úplne stresovať nad lyžičkou cukru, ale je veľmi dôležitý faktor, že čas, kedy sa to je. A toto ľudia vlastne netušia, že vo výžive máme tri dôležité princípy. A áno, je toto množstvo toho, čo zjeme, ale to je až ako keby tretia priorita. Prvá priorita je kvalita jedla, to zloženie. Druhá priorita je časovanie, kedy čo jeme. A tretia priorita, ktorá z toho dokonca sama potom vyplývne, lebo náš mozog ťa zastaví a človek cez tú kvalitu jedla a chute vníma a to množstvo sa zreguluje samo. Hej? A ľudia v prvom rade riešia množstvo, potom kvalitu a časovanie ešte až tak netušíme, že to nie je úplne jedno, kedy si čo dám. Áno, áno, ako to môžeme vidieť v južných krajinách, že večera je vlastne od 8 až ďalej. Od 8 večer. Čo u nás vlastne už sa chystáme všetci do posteli častokrát. Um, ale ty si teraz povedal kvalitu jedla a je to už pár rokov, kedy som začal si čítať ingrediencie vlastne v obchodoch, že čo si kupujeme. Čím menej vlastne ten produkt obsahuje ingrediencií, tým je pre mňa vlastne ako milší, je bližší. Mám rád vlastne tú jednoduchosť, prirodzenosť tam. Čím viac Presne. ingrediencií tam je, tým nechávam ležať. A zároveň mám také ako ja svoje vnútorné pravidlo, pokiaľ medzi ingredienciami, alebo tým, čo je to, v tom zložení je niečo, čo môj jazyk až ťažko vie vysloviť, tak to nechávam ležať. Alebo ak je tam niečo, čo vlastne vôbec neviem, čo je, čo dnes veľmi často sa tam nachádzajú schované aj za názvami a tak ďalej. Ale to neznamená, že to musí byť zlé, ale keď neviem, že čo tam je, tak vlastne to do svojho tela, z úcty k svojmu telu ako nepotrebujem dávať. Moja otázka na teba je, ako sa význať v tom, keď vojdem ja do obchodu, alebo hoci kto z nás vojde do obchodu, a ako sa význať v tom obrovskom výbere vecí, potravín, produktov, jedál, čokoľvek tam je, že čo
si vybrať z toho kvanta, ako sa v tom vyznať, čo je vlastne ako dobré. Lebo častokrát počujem argument, no keby to bolo škodlivé, tak by to určite nepredávali. Hej? Častokrát počujem ten Ja, argument. Hej? super. Ale Ja, v zásade vieme, že nie všetko, čo v obchodoch sa predáva, je pre človeka ako vhodné dokonca, alebo pre jeho zdravie. Tak ako toto vnímaš? Prosím? je taký argument, ne, že a cigarety, alkohol a drogy, ne, to tiež ich predávajú a keby to bolo, nebolo škodlivé, tak to nepredávajú. To je vtipné. Áno. On sa celkom pobavil, ale hej, no. Chápem ľudí, takto pozri, že na jednej strane chápem, že pre niekoho to môže byť trošku španielská dedina, a na druhej strane budem v tom prísny, že to je trošku problém nášho vzdelávacieho systému a je na ľuďoch, aby za to prebrali zodpovednosť. Prebrať zodpovednosť za svoje zdravie a trošku sa povzdelávať. Je teraz už veľa ľudí, dá sa ísť na kurz. To zase nie je, že ako keby, že kvantová veda, hej. To sú proste nejaké základy a, a základy čítať etiketu a vedieť, že čo sú umeliny, čo sú prírodzené látky a čo znamená akože sledovať si, že cukry, hej, proteíny a tuky, základné veci, makroživiny a nejaký taký prístup. A veľa ľudí to už rieši na Slovensku, chvála Bohu, že oni to cítia aj cez tie chute, aj cez to, že, hej, že si nakupujú viacej vajíčka z dvora, že si vzájomne svoj pomocne pomáhajú a že v tom obchode len tak hoci čo nehodia do košíka. Hej. Ja poviem konkrétny príklad. Výborný príklad je Lidl. Hej. Ja nerad nakupujem v Lidli, lebo mám proste z toho zlú emóciu, pretože tam je to nahádzané veľa. Tak. Ale oni sa sústredili a majú výbornú zeleninu. Majú tam produkty, ktoré stoja za to. Lenže majú tam veľa produkty, ktoré nestoja za to a mňa to stojí akože ten výber. Ja chápem ľudí, lebo tam je to proste nahádzané. Ja preto chodím do drahších potravín, kvalitnejších, kde už mi niekto urobil tú selekciu. Hej, a už tam viem. Hej, a takisto to funguje aj v Španielsku, hoci kde ide, že ideš na nejaké lokálne trhy, k tým farmárom a tak ďalej a už dôveruješ tým ľuďom a ty to vnímaš, že to je čisté, hej. Keď ideš na Slovensku a ideš na nejaký saláš a ty ho poznáš a si tam kúpiš brinzu, korbáčiky, tak je to dobré, hej. Lebo to robia poctivo. Čiže je to o tej dôvere, ako keby k tomu predávajúcemu a teraz presne, že áno, aj Lidl sa dá zvládnuť, ale si to vyžaduje naštudovanie tých 30% hodnotných potravín, ktoré tam sú. Hej? A to poznanie, hej, a tú selekciu. Lebo čo, viem, však vidím do toho, aké sú marže, ako toto a veľa tých potravín sa dokonca neprodukuje na Slovensku, ale v Poľsku, v Nemecku a tak, pretože sa to robia na veľké objemy, aby bola cena lepšia a robia sa nižšie kvalitatívne štandardy. A to je tak so všetkým, to je s autami, s akoukoľvek, s akýmkoľvek produktom, hej, teraz to nie je len s potravinami, to si každý môže povedať, ak to je v živote. Hej. Máme tu viacero možností a je na nás, aby sme si našli ten, ja to volám zlatý stred, hej, cena výkon. A dá sa samozrejme to, že tá zdravá strava, zase poviem, že nemusí byť drahá. To si niekedy vyžaduje trošku pokory a možno trošku viacej varenia. Hej. Ale keď si pozrieme, aj keď by sme neriešili talianske cestoviny, tak vždy tu máš šošovicu, naše poctivé polievky, prívárky, máš tu brinzu, korbáčiky, kyslú kapustu. Ľudia žijú na Orave, hej, v dedinách chudobných a na východe, ale niektorí žijú oveľa zdravšie. Hej, a jedia jednoduché veci a jedia aj tú slaninu, ale nemajú taký stred, sú viac v súlade s prírodou, viacej v súlade s tým rytmom života, sú vonku, neriešia tak stresy a blbosti, možno nečítajú správy, hej, nemusia do každého mudrovať a žijú si svoj život a sú zdraví tým pádom, hej. Takže aj to je také ponaučenie aj pre mňa niekedy, že hľadám nejaké najnovšie ako výživové doplnky, však aj tomu sa venujem, to si tak priznám, to je taká pokročilá záležitosť, ale ten základ je vždy o tých princípoch, aj v podstate jednoduchosti, ako si povedal, že prírodné veci Mm. a poctivé. Uh, Duša, mám takú... Sa blížim pomaličky k záveru. Chcel, aby to bolo tak ako hutné, ale aby to nebolo príliš dlhé, ten náš rozhovor.
A teraz si povedal jednu vec, ktorú vlastne chcem tiež tu priniesť, a to je, prídeme do lekárne, alebo už aj do obchodu, kde predávajú sa potravinové produkty. A tam sú rôzne krabičky, nádoby s rôznymi výživovými doplnkami a vitamínami. A je ich, keď by som to prehnal, tak je ich milión samozrejme na výber. A vieme, že vitamín C, ty si povedal vitamín D3, a tak tam je ich kvantum. Selen, zinok, železo, všetko možné tam je. A zároveň už vieme, že nie všetko funguje vlastne, že to je to perfektný marketing, pekná krabička, dobrá akcia, vezmeme to a máme dobrý pocit, možno z takého až placebo efektu, ale pre telo možno tam neprinieslo to žiaden alebo takmer nulový úžitok. Ale možno, že sa mýlime. Ako sa vyznať v tom, že potrebuje naše telo nejaké doplnky? To je otázka číslo jedna. Ak áno, aké a kde ich nájsť? Aby som v tom kvante, ktoré je na výber v lekárniach a v rôznych iných zariadeniach, kde sa dajú kupovať takéto produkty, ako sa v tom vyznať? Toto je výborná otázka a krásne mi k tomu prišla tá analogia auta. Hej, že máme tu, dajme tomu, nejaký Volkswagen Passat a teraz sú výživové doplnky, ktoré sú ako olej, údržba a veci, ktoré potrebuješ v nejakom čase akože premazávať. A sú dôležité, hej, sú, dajme tomu, kritické. A staráme sa stále ale o tú mašinu. A je potom kvantum výživových doplnkov a tak, ktorí ti ako keby mašinu vyleštia na krátky časti pomôžu trošku, ale neriešia ako keby ten problém. Hej? Oni ti majú niekedy len pomôcť preklenúť obdobie, tak ako aj lieky, že majú ťa dostať do energie von z toho najhoršieho, ale neriešia ten problém, hej, ktorý je starostlivosť o tú mašinu. Hej. Volajme toto vylepšenie Volkswagenu Passat na Audi A4 kúpečko 350 koňové. Takže to je vlastne taký hlavný odkaz, že poviem príklad, mne niektoré výživové doplnky fungujú. Prečo? Lebo mám v základe vyladenú mašinu. A až potom ten autotuning môže fungovať. Ale mnoho ľudí nemá vyladenú mašinu a preskakuje kroky. Hej? Čiže najprv základy a potom postupne základné výživové doplnky, pokročilé a tak ďalej. Hej? A to záleží od toho, aké sú ciele človeka. Hej? Že športovec, ten, kto chce ísť do vyššieho výkonu, chce chodiť na tej A6 kúpe a chce, alebo na Ferrari, tak potrebuje trošku viacej tunovať. Ale nie každý to potrebuje. Niekomu môže stačiť krásny Passat, ktorý bude dobre fungovať, pretože možno nemá až také životné potreby, ale a, a, ale hlavný odkaz tam je potom aj v tom, že to je pekné, čo si zasiahol tú lekáreň, že ľudia sa pozerajú na Slovensku na jedlo ako na náklad. To si myslím, že je ešte jedno veľmi ako dôležité presvedčenie, ktoré by sa oplatilo preskúmať. Čiže my sa často s tým stretávame. Hej? Aj dokonca aj moja manželka doma tak akože niekedy príde, veľa míňame na jedlo. Hej? To je také, že zase si pokupoval vecičky, hej. A ja, no, tak dobre, nejaké vínko som si kúpil, hej, olivový olej, nejaké vecičky, čo samozrejme v základu života netreba. Ale ja potom vlastne sčítam veci a stále ako keby si tak ukľudním sa a vlastne vnímam to, hej, že ľudia vnímajú jedlo ako náklad. Ale ja už za nejaký čas vnímam jedlo ako investíciu. Aj keď ideme do reštaurácie, vnímam to ako investíciu do zážitku, do dobrého času. Ja to vnímam ako investíciu a keď si zrátam moje výdavky za posledných 5 rokov, tak áno, na jedlo míňam o 20% alebo 30% viac, alebo na jedlo a výživové doplnky, ako bežní ľudia, ako je priemer, ale míňam o 50% až 75% menej v lekárni. Hej, že my okrem čierneho uhlia, paralénu a občas niečoho, čo je špecifické, keď príde pre deti, hej, nejaký sirup proti kašľu, trošku keď sa akože prichádzajú tie veci, tak naozaj, hej, a v tej lekárni tam veľmi eurá vedia akože cinkať. Čiže ja sa na to pozerám, že vnímajme tú životosprávu tak, že rodinný rozpočet by mal byť v podstate o tom, že je tu investícia do zdravia, jedla, a
A potom sú tu samozrejme investície na zdravotnú starostlivosť a pozrime sa na to, že ako to máme. Hej? Že šetríme na jedle, ale potom ako plačeme v lekárni. Hej? Tak to je taký. A vidíš Mm. to, že v tých krajinách Francúzsko, Taliansko, Španielsko, tak trošku menej plačú v lekárni. Tam je to aj súčasť kultúry a tiež to mám veľmi podobne, ako si to popísal. Ja mám vlastne rád kvalitné, mm, kvalitu. Mám rád kvalitu vo svojom A živote, ináč to je ešte akokoľvek. také krásne porekadlo, Joško. Toto mi hovorili viacero ľudí, aj ľudí, ktorí žili vo Francúzsku, že Francúz chodí do najdrahších reštaurácií, ale vozí sa na Peugeote. Hej? Ale Slovák sa vozí na Audi, hej, na BMWčku, ale s obezitou a v podstate, keď má v reštaurácii dať za niečo viac, tak už je problém. Hej, bo Áno, áno, tu dráho. môžeš vidieť aj v drive-ine v McDonaldoch, aké auta tam stoja, že? To tam môžeš Áno, vidieť tiež. áno. Takže to je Uh, taká trošku dobre, odraz našej kultúry, hej, že to mi len tak ako prišlo. zatiaľ to tak máme, ale vnímam napríklad, ja som nedávno robil taký tiež rozhovor, sme sa rozprávali o tom, že aj vo vzťahoch vlastne je pre nás ľahšie ako z toho pocitu bezmocnosti, alebo z toho, že nevieme to zmeniť, tak je pre nás ľahšie odísť, ako niečo zmeniť. A vidím, že aj u nás poznám mnohých ľudí, pre ktorých vlastne, ako keď prichádzajú choroby s vekom, tak je ľahšie proste zveriť svoj život do rúk lekárov alebo odborníkov, ktorí nám predpíšu pilulky, ako by sme niečo naozaj mali zmeniť. Hej, som to zažil niekoľkokrát. Čím to je, že je to pre nás vlastne ľahšie vziať nejakú pilulku a čakať, že tá zvýši kvalitu môjho života, ako naozaj sa pozrieť na zmenu v sebe. A či už je to v stravovaní, alebo v nejakom osobnostnom rozvoji, alebo prístupe k životu. Ako, ako to bolo u teba možno, alebo ako to ty vnímaš? Lebo ja mám na to svoju odpoveď, ale zaujíma ma tvoje. Áno. Pre mňa je to o piliere zodpovednosti, ktorý definuje aj etikoterapia a často veľa ľudí ako je zodpovedných na vonok, ale nie je zodpovedných k sebe. Aj toto ja som spozoroval za posledné roky veľmi, že my sme super zodpovední voči robote, voči X faktorom externým, ale nie voči sebe. No a tá zodpovednosť toho vyplýva, že áno, zveríme sa lekárovi, on povie, toto budem robiť a to môže pomôcť krátkodobo. Niekedy to sú, tak sa hovorí, že to máš v podstate akútnu medicínu a tá akútna medicína je potrebná. Ale chronické choroby, ktoré vidíme, že sú vo svete a to utrpenie, ktoré znižuje kvalitu života a zároveň teraz ešte ako sa posúva ten vývoj, ako ešte nás to rýchlejšie dobieha a proste jednoducho predtým neujdeme. Takže niekedy to ešte tak bolo, že tí ľudia nejak dožili, len teraz sa to nejak celé ako, môžeme sa tak duchovne zamyslieť, že sa to tak zrýchľuje, že v podstate tá spätná väzba je rýchlejšia, ako keby neujdeme predtým. Takže človek sa bude trápiť, dokedy kde to, kde to necvakne. No. Ale to vidím aj u seba, hej. Áno, máme to mnohí samozrejme. Um, Ty si hovorila aj o tom, že si rád kúpiš vlastne kvalitný olej. A mňa zaujímala vlastne táto téma už aj predtým a som skúmal, že napríklad tie rastlinné oleje sa v niektorých krajinách používali na mazanie strojov na začiatku storočia toho predchádzajúceho. A dnes pravdepodobne sú v inej kvalite ako dnes samozrejme, ale že tie slnečnicové oleje vlastne sa ako na to používajú, čo ma veľmi prekvapilo. A dneska ich požívame vlastne ako ľudia. A zároveň viem, že oleje, a sme to počuli mnohí, že oleje sú ako zlé. Hej? Tuky sú zlé. V tom sme ako vyrastali. A dneska zase hovorí troška inak, že tie tuky možno nie sú až tak zlé, ale dokonca môžu byť až prospešné. A teraz to je taká moja prvá časť otázky, aký je postoj k olejom tvoj, alebo k tukom ako takým. A druhá časť otázky je taká mantra tiež, vlastne, ktorá mi tak ako zvoní v ušiach, že taká, prečo by som mal niečo meniť, veď to tak je. Muž bez brúška je ako hrnček bez úška. Hej? A tá druhá časť otázky je, ako schudnúť vlastne, keď teraz nejaký muž alebo žena
čo by mal urobiť alebo mala urobiť ako prvé, druhé, tretí krok, že mám zámer schudnúť, aby to nebol nejaký jojo efekt, nejaké znova ako tie klasické modely, ktoré poznáme, ale aby aj ten viscerálny tuk, ktorý je medzi orgánmi vo vnútri v našom tele, aby pomaličky začal miznúť z tela. Čiže tieto dve časti otázky mám pre teba a tak by sme šli už k záveru. No tak v prvom rade je to odpoveď na tie tuky, že je to o nejakom presvedčení, ale tuky, cukry, proteín, to všetko je nevyhnutné pre telo. Hej? Čiže tak ako pri každej potravine, či je to mäso, fazuľa, sír, maslo, sú tu maslá, oleje, olivové, kokosové, s ktorými by som doma tak akurát natrel reťaz na bicykli. Tak by som ich použil. A sú tu oleje, ktoré dám do svojho tela. Hej? Tie isté, kokosové, olivové a tak. Čiže záleží od kvality spracovania a tej ceny, hej? Že kto aký olej robí a trošku poznania toho, že v podstate v našej genetike a toho, čo na Slovensku máme, tak nám trošku viacej treba toho rybieho oleja. Hej? Toho máme nedostatok. Omega-3. A takisto olivového oleja, pretože ten obsahuje veľmi veľa antioxidantov a užitočných vecí. A to tiež nemáme tak v strave. Hej? Čiže tieto dve oleje sú pre nás veľmi prospešné. A, ale aj tie saturované tuky už je dokázané, že nie sú pre všetkých ľudí taká zloba, že sú dokonca prospešné. Aj ten cholesterol je dôležitý aspekt. Takže tam niečo viac asi k tomu, že áno, to je to jednoduché, že ide o tej kvalite a A množstvo olivových olejov by som si do seba nedal. možno teraz by som chcel rozšíriť možno ešte tú prvú časť otázky. Ako vedieť, ako spoznať, že ktorý olej je kvalitný? Tak je to o tom vzdelávaní, tak máš potom aspoň tie základné aspekty extra panenský, zastudená lisovaný a takéto veci, ktoré sa snažia vlastne aj ľudia z tej výživy, doktori a tak ako edukovať, alebo už aj tie pokročilé obchody a celkovo, že ľudia sa v tom edukujú. Takže tak ako niekedy sa na Slovensku tým, že sa rozumiem vinárstvu, hej, tak sa pilo dievčie hrozno, červené, biele a teraz máš slovenských vinárov, ktorí robia čisté, bezhistamínové, bio vína bez cukru a je to akože na svetovej úrovni. A môžu sa porovnávať s nemeckými Áno. Rieslingami. Takže tam sa dostávame a je to len o tom poznaní, že si ľudia začnú trošku hľadať tie cesty a nedávať do tela hocičo, čo len tak sa berie ako bežné. No a tu je premostím do toho, že čo začať robiť, tak to je to, čo začať robiť. Začať vedomejšie sa zamýšľať nad tým, čo dávam do svojho tela, krok za krokom a v podstate to je podľa mňa tá životná cesta, hej, že aspoň ja to tak mám, že potrebujem na to prísť, hej, že chcem nájsť systém na svoje telo. Aby som bol aj v kľude, hej, že ja chcem poznať svoje telo, čiže ja by som to dal poznať seba, poznať svoje telo a nájsť svoj systém. Ja som ho už našiel, hej, čiže ja ten systém poznám. Potom je tu už samozrejme ten život, hej, že to, že poznám systém a viem, to neznamená, že ho vždy dodržiavam. Hej. Tu je už potom ten aspekt disciplíny a integrity. Ale viem to, hej, že viem sa vrátiť k režimu, kde ja potom napríklad na dovolenke priberiem 2 kilá a prídem späť do režimu a ja nemusím riešiť stresovo, že či idem schudnúť. Ja začnem robiť návyky, začnem fungovať v svojom režime a ono to samo sa vyrovná. Hej? Čiže to je ten návod pre ľudí, že zamyslieť sa nad tým, čo dávam ako prvé jedlo dňa do seba. Že možno zmeniť len raňajky. Zmeniť jednu vec a pozorovať a proste pochopiť systém, čo mne funguje a potom samo to začne chudnúť, ale hlavne človek sa aj začne lepšie cítiť. Aj začne mu lepšie tráviť a začne mať taký ako dobrý pocit z toho, že no to, mne je vlastne lepšie. Hej? Takže to je ten odkaz. V podstate vedomejšia životospráva a hľadanie toho svojho systému. Dobre, dobre, Dušan, dobre. Si peknú tému ešte stvoril. Ešte by sa dalo rozprávať dlhšie a dlhšie. Vidím napríklad aj tu, kde sme, alebo aj po tých svojich cestách po svete som videl, že nie každá krajina má takýto koncept raňajok, ako máme my, že raňajky sú vnímané ako úplne iné zloženie alebo úplne iná obživa alebo pokrm v porovnaní s obedom alebo s večerou. Hej, že častokrát to mohol som vo svete vidieť, že
Raňajky boli vlastne v podstate veľmi ako podobné ako obed, možno v menšom alebo v inom množstve alebo v inom čase, ale nebolo to to, čo poznáme my, že párky, biely rohlík, maslovka. Vlastne, že máme ako úplne iné zloženie raňajok, ako v niektorých krajinách je to vôbec vnímané. To je pre mňa veľmi veľké poznanie tiež pred rokmi, že vlastne tie raňajky nemusia byť úplne iné od obeda. Áno, áno. Ešte by som rád s tebou otvoril krátku tému pôstov a tak by sme sa pomaličky rozlúčili. Tiež je to téma pôstov. Vieme, že teraz bolo pôstne obdobie aj vlastne v kresťanskej tradícii, potom aj vlastne v rôznych tradíciách majú pôst ako súčasť náboženstva alebo vlastne toho života v cirkvi alebo v rôznych spirituálnych oblastiach sveta. A potom samozrejme aj výživoví poradcovia hovoria o pôstoch. Niektorí viac, niektorí menej. Potom máme pôst, ktorý je prerušovaný, je teraz taký moderný názov. Aký je tvoj postoj k pôstom? Lebo ja mám na to svoj, ako veľmi krásnu skúsenosť s pôstami a veľmi pozitívnu. Hej, veľmi pozitívnu mám a až veľmi spirituálnu skúsenosť s pôstami. Ale aká je tvoja skúsenosť a možno aký je tvoj postoj k pôstom ako taký v našich životoch? Určite môžem povedať z mnohých vedeckých poznatkov aj najnovších štúdí aj pre dlhovekosť pravidelné, či už čiastočný pôst, jednodenný pôst, alebo aj taký, že trojdňový, niekto si môže dať dlhší, sú veľmi užitočné veci, sa ukazuje. A, a tam by som len upozornil, že tú mieru si treba zvoliť tak, aby to človek neprepískol. Jednoducho, že otázka je, na čo je pripravený a takú adekvátnu dávku si zvoliť. Tam odporúčam začať postupne, ale lebo keď je nastavený už terapeutický pôst, tak to je istým spôsobom ako keby ísť do nemocnice, hej, a liečiť sa. Je tam potrebný dohľad a tak. A veľa ľudí to robí tak na divoko. Že začal by som presne tým čiastočným hľadovaním, vynechaním raňajok a predĺžením toho, kedy nejeme. Jednodenný pôst je veľmi bezpečný. A postupne si to dávať kľudne aj každý týždeň, alebo proste pravidelne, ako to človek cíti. A a tam by som upozornil na jednu vec, že aj pôst, tak ako cvičenie, je stresor pre organizmus a preto ako to prostredie, a keď mám taký pôstny deň, tak by som mal eliminovať trošku iné stresory, hej, že trošku zľahčiť z práce a venovať sa tak viac sebe. A ja tak zase k tomu pôstu pristúpiť vedome. Ale bez akýchkoľvek ako špekulácií môžeme veľmi jasne sa vyjadriť, že je to len a len užitočná vec. Hej. A práve v tom, ako máme tú spotrebu, že veľa jeme, všade na nás všetko číha, aj tých informácií, tak vlastne taký pôst od jedla, ale aj od informácií, od počítača a od mobilu, tak to tak môže veľmi pomôcť. A ja si dávam Veľmi hlavne pomôcť. cez víkend, ako naozaj, mne toto ako disciplína od technológií a od mobilu a od počítača to mi ide dobre. A od jedla si dávam tiež odľahčenia, pravidelne ráno neraňajkujem, hej, ako to cítim a keď už cítim, že som taký, volajme to, že preťažený z toho jedla, tak sa snažím to ako dostať do tej rovnováhy, určite. Načúvaš svojmu telu, čo mi príde veľmi dôležité. Tiež to tak mám a tiež si dovolujem raz, dvakrát do roka si dať pôst vlastne aj od ľudí. Osobne Tak. veľmi mi to prospieva, vlastne byť v samote, v tichu, sám so sebou a veľmi, veľmi ako krásna vec. A rada aj putujem vlastne v takom režime samoty. Prospieva mi to veľmi. Dobre, Dušan, ďakujem ti každopádne, ale ešte na úplný záver by som chcel, lebo vy vyrábate vlastne vo vašej firmičke krásne veci a zároveň chodíš študovať a vzdelávaš sa, alebo viem o tebe, že sa vzdelávaš a chodievaš po rôznych konferenciách aj v zahraničí, lebo na Slovensku pravdepodobne tá úroveň vzdelávania má ešte potenciál k zlepšeniu, keď by sme to tak nazvali. Tak teraz, keby som počúval náš podcast, náš rozhovor tu a chcel by som sa začať v tom vzdelávať, je niekto alebo niečo, čo by si dal do pozornosti, že toto je dobre možno začať sledovať alebo počúvať alebo týmto smerom alebo takúto knihu si prečítať alebo nejaký film si pozrieť, mm,
A to je prvá časť mojej ako otázky pred úplným záverom. A potom možno aj povedať, že čo ty vlastne ako tvoríš vo firmičke vašej, poviem, že aj receptúry vytváraš, alebo čo je súčasťou aj toho, čo aktuálne prinášaš nielen pre Slovensko, alebo prinášate, ale aj pre iné krajiny. A viem, že robíš aj rôzne pobyty, ktoré môžu našich divákov zaujímať, ktoré možno idú hlbšie ako náš rozhovor pravdepodobne. Áno, tak ďakujem. No. Tak aj poviem ľuďom, že firmička to bola, už to je celkom seriózna firma. Som medzinárodná firma a teraz sa nám darí raz najmä v Čechách a máme klientov aj v Holandsku, že aj do Ameriky sme poslali nejakú paletu, takže to už máme, to chvála Bohu sa darí a no, no a my produkujeme značné v podstate množstvo, vytváram tie funkčné potraviny, také ako ja si predstavujem pre seba. Čiže tie riešenia pre raňajky, rôzne ako kvalitné športové možnosti, tú športovú stravu, proteíny a potom rôzne, proste aj také základné doplnky výživy, ale najviac sa sústreďujeme na také funkčné potraviny, čiže potraviny obohatené ešte o tú výživu, o vitamíny, minerály z prírodných zdrojov. Takže to je naša domena s tým poslaním, že chceme ľuďom priniesť ako naozaj tú energiu, na ktorú sa môžu spoľahnúť a že vlastne tí naši zákazníci už potom nemusia čítať tie etikety, hej, že za nejaký čas, keď si nás overia, tak vidia, že tam tá kvalita je už garantovaná. Takže to je to moje také poslanie v tom a popri tom ale je pre mňa dôležité, aby sme tých ľudí vzdelávali a v podstate často len, že nekupujte si, aj nejakí chlapi mi písali, že proteín idem začať cvičiť. Ja hovorím, no najprv začni cvičiť a proteín budeme riešiť o pol roka, hej. Že vlastne ja nechcem, aby si kupovali veci nevedomo. Že daj mi tu niečo, hej, presne ak si povedal, daj mi tu niečo a toto mi pomôže. Že nie, že vedome, že treba vedieť, na čo to je, prečo si to idem dávať a k tomu sa snažíme robiť tú edukáciu. Čiže v prvom rade natočených už 3 roky podcastov, Powerlogy podcast a tam proste sú a odborníci, doktori, rôzni ako ďalší odborníci na vybranú tému, aby sme ľudí pomohli sa im zorientovať a inšpirovať ich v tom. No a potom také, už tá edukácia, to chcem aj všetkým ľuďom povedať, že že čítanie na internete a knihy to sú inšpirácia, ale treba ísť naozaj, že na ten seminár alebo niekde na kurz, ako keby keď chcem už tú edukáciu a preto aj ja robím také, že jednodenné aspoň intenzívne kurzy, kde ľuďom vysvetlím základy, ale osobne, aby si to človek ohmatal, aby mal ten zážitok, aby si to trošku aj sám kriticky zhodnotil. A potom mám takéto, v podstate aj ty si ma inšpiroval, že vidím to, že s chlapmi robím také kempy, hej, také intenzívne kempy 3 dní na chate a tiež tak trošku ich vytiahnuť z toho bežného života a prejsť to vlastne v tom kontakte, v tom zážitku. A to si myslím, že je aj budúcnosť, že my môžeme na internete veľa študovať, to je prvá úroveň mentálna, ale potrebujeme veci zažívať a ísť do tej diskomfortnej zóny, si aj niečo vyskúšať. A toto ľudia nerobia, hej, že už keď má urobiť vlastný experiment, že dať si ten pôst alebo zmeniť raňajky, tak si nájde alibi, že no však jedni hovoria toto, druhý toto, tak to nechám. Takže ja odporúčam ľuďom, že vyskúšajte si všetko sami kriticky. Hej? Vyskúšaj, precíť to na sebe a to je to poznanie. Hej? A ja k tomu môžem len naviesť, aby proste človek vedel, že ktorým smerom a ktorým smerom čo najefektívnejšie. Tak toto Dobre, dobre. robíme. Súzniem s tým, čo hovoríš veľmi. A, a ďakujem ti, že mohli sme túto takto podiskutovať spoločne, ako keby pri čaji a pri káve alebo pri pivku. Dobre, máš niečo na záver možno pre našich divákov a diváčky, čo by si chcel, aby zaznelo ešte? No, ďakujem, Joško, že prinášaš aj tieto témy a tak to, čo som povedal a povedal som tú vetu na začiatku, tak dávam do pléna na takú meditáciu, porozmýšľať nad tým, že ako to každý máme, že čo pre nás znamená zdravie. Či je to nejaký len stav Ako? bez choroby, alebo že čo vlastne pre mňa znamená to zdravie. Ako vysoko v rebríčku našich hodnôt ho máme. Alebo čo za tým všetko Do, máme. Tak, dobre, ďakujem. ďakujem ti krásne. Takže ja by som ti chcel tiež poďakovať za tvoj čas a ja
Ja mám v tom jasno, že či telo má ísť do hrobu zrichtované, mám v tom úplne jasno. A moje telo je môj chrám a s veľkou úctou sa k nemu chovám dnes. Takže ďakujem ti, že sme mohli pohovoriť a ďakujem všetkým divákom, ktorí vydržali s nami. Neviem teraz presne aký čas sme tuto spolu diskutovali a určite sme ešte mohli diskutovať dlhšie, ale na začiatok to takto stačí. Takže ďakujem krásne aj tebe aj všetkým. Maj sa pekne. Ďakujem, Joško, a pozdravujem do ďalekej Ázie. Užívajte slnka. Ďakujem krásne.